Bože, ja točím. 4-2? Tak ja točím a idem hrať. To Majo je špecialista na to, že sa samopluje. Dobre, teraz si zabudoval. Najlepšie to bude. Počkaj môj. Idem moju vlastnú vybuchať. Ja sa na to vybuchať. Ja mám vybuchať. Však ho idem vybuchať v podanie, dívej sa. Skoro. Ak máme záznam, keď sa nebudeme vedieť toho. To ja strávim ako, bez problému. Máte si jasný oko. To je Romanko Hrony Kuriak. Dobre, hlavičkovo nevie. Ale nemôže platiť. Sa zapaliť. Hej, počkaj. Hej, Artur, Majo, všetko, poďme sem, potom... Ja si dám. Paliť raketu? Všetko beží pre loptičku. Počkaj. Už horí, Majo. Už je to tam. Počkaj, že ak to klapne. Ukážte to. Jau! Jau! Môj palec. Jau. Majo, nie? Majo. Dajte, výrobku. Ja si mám pinkať. Čo? To je náš. Máte Macek, naša hokejová hviezda. Naša.